Ježiš odpoveda na otázku, kto je náš blížny príbehom. Ozbíjaného a doráňaného človeka nájdu najprv kňaz a levita, ale nechajú ho bez pomoci a odídu za svojimi povinnosťami. Okamžite sa nám tlačia na jazyk slova odsúdenia, veď kto iný, ak nie práve kňaz, by mal pomôcť núdznemu. Lenže vo svetle vtedajších náboženských noriem by mala byť táto situácia hodnotená inak. Ak by sa dotkli krvácajúcej osoby, poškvrnili by sa a nemohli by viesť liturgiu. V takomto svetle konali obidvaja správne, pretože liturgia, uctievanie Boha, je prvoradá a musí pokračovať. Chybou však bolo, že oddelili lásku k Bohu od lásky k blížnemu. A výsledok? Dodržali zákon, ale neurobilo ich to ľudskejšími ani podobnejšími obrazu Boha. Nakoniec človek prejavuje lásku k Bohu láskou k svojmu blížnemu. Keby kňaz a levita skutočne milovali Boha, postarali by sa o svojho doráňaného blížneho. To isté sa môže stať aj nám. Nekradnúť zo strachu pred odhalením a trestom má nižšiu hodnotu ako nekradnúť preto, že uznávam vlastnícke právo iných. Rešpektovať iné názory bez toho, aby som ich nositeľov považoval za horších, len preto, že sa to očakáva, je blízke pokrytectvu, ak môjim skutočným názorom je, že ľudia, ktorí so mnou nesúhlasia, sú mimo. Duch a litera zákona sú ako dve strany jednej mince. K zmysluplným rozhodnutiam sa dopracujeme len vtedy, keď sa budeme snažiť kultivovať literu zákona jeho duchom.